Vďaka finančnej podpore z Nórska prostredníctvom nórskych grantov je Stredná odborná škola gastronómie a služieb v Prešove opäť o niečo modernejšia a zelenšia. V rámci podporného projektu Inovatívne vzdelávanie ako nástroj na reflektovanie environmentálnych víziev a potrieb trhu práce sa pedagógovia a študenti školy oboznámili s inováciami, ktoré sa vďaka ich úsiliu a nadšeniu stávajú bežnou súčasťou vyučovania na našej škole. Jednou z týchto noviniek je práca s mikrobylinkami. Mikrobylinky sú naklíčené rastliny vysoké asi 7 až 10 cm, plné antioxidantov, vitamínov, minerálov a živín. U nás na škole pestujeme mikrobylinky aj v inteligentných kvetináčoch. Tieto kvetináče sú vybavené automatickým systémom zavlažovania a hnojenia a niektoré sa dokonca starajú aj o to, aby mala rastlinka dostatok prirodzeného svetla. Kvetináče sú vybavené zásobníkom vody, hladinomerom a káblikmi, cez ktoré si rastlinka ťahá vodu zo zásobníka, keď je smedná. Aj keď sa takýto kvetináč stará o rastlinku sám, potrebuje človeka na doplnenie zásobníka vody, sadenie a čistenie kvetináča. Tieto kvetináče sú veľmi moderné a praktické a odolné voči poveternostným podmienkam. Pestovať môžeme rôzne druhy mikrobyliniek, napríklad hrách, brokolicu, rukolu, reďkovku ružovú, reďkovku červenú, kaleráb, kapustu červenú, horčicu, slnečnicu, kel, bazalku červenú a mnoho ďalších. Mikrobylinky majú rôznorodé využitie v modernej gastronómii. Využívajú sa na prípravu rôznych pomazánok, nátierok, smoothie a samozrejme aj pri dokončovaní pokrmov, na dekoráciu jedál, a to aj v našej školskej reštaurácii. Naši žiaci pestujú rastliny aj v jednoduchých sklenených kvetináčoch s plastovým viečkom. V pestovateľskej sade sa nachádza substrát pre pestovanie, semená zelených a farebných odrôd zeleniny, prípravok s mikroživinami a samozrejme návody na pestovanie. Žiaci sa pri pestovaní učia, aké podmienky vyžadujú jednotlivé druhy zeleniny, hustotu siatia, množstvo zálievky a svetelné podmienky. Napríklad kukuričné výhonky sa pestujú v tme, aby nezhorkli. Aby boli zabezpečené hygienické požiadavky na konečné produkty, pestovanie je prepojené s vyšetrením pôdy a vody pomocou chemického vyšetrenia. Pritom využívame pomôcky na rozbor vody a pôdy. Kvalitu pôdy môžeme označiť ako zdravie pôdy, je to nepretržitá schopnosť pôdy fungovať ako životne dôležitý živý agroekosystém, ktorý podporuje rastliny, zvieratá a ľudí. Testovanie pôdy nám umožňujú nové laboratórne kufríky, ktoré predstavujú malé prenosné laboratórium, pomocou ktorého môžeme priamo v teréne vykonávať rozbor nielen pôdy, ale aj vody. Naši žiaci majú teraz možnosť skúmať prostredie aj pomocou PASCO senzorov spolu s príslušným softvérom. PASCO senzory umožňujú žiakom namodelovať malé ekosystémy a v nich sledovať v určitom čase rôzne parametre, ako je rozpustnosť kyslíka vo vode, spotreba CO2 pri fotosyntéze, zmeny pH, teploty a vodivosti. Využívanie inovatívnych technológií z projektu umožňuje žiakom aj učiteľom rozširovať a zdokonaľovať svoje kompetencie. Vyučovanie zefektívňuje digitalizačná platforma, ktorá slúži ako banka digitálnych vzdelávacích materiálov, ktoré sú pre žiakov cez QR kód dostupné nielen v škole, ale aj doma. Novinkou sú v rámci výučby informatiky stavebnice Artegrobo, prostredníctvom ktorých sa žiaci učia základy programovania v programovacom jazyku. Pri programovaní žiaci zadávajú rôzne pokyny poskladanému zariadeniu. Napríklad môžu určiť, v akom čase, intervale alebo za akých podmienok vykoná zariadenie istý typ pohybu. Programovaním dokážu vytvárať jednoduché robotické uzly, pričom si hravou formou osvojujú základy STEM. Pomocou 3D okuliarov sa žiaci učia zážitkovou formou pochopiť preberané učivo. Virtuálna realita im vytvára skvelý zážitok a umožňuje osvojiť si znalosti z rôznych oblastí, zlepšujú predstavivosť a kreativitu. V školskej reštaurácii sme vďaka nórskym grantom mohli privítať novú pomocníčku Belu. Bela Robot je robotický čašník a ponúka žiakom nový pohľad a možnosti v praktickom vyučovaní. Obsluhovaním robotického čašníka si žiaci rozširujú digitálne zručnosti. Bela vám daruje digitálny úsmev, prinesie objednávku, pozbiera riad, či dokonca vás prísne napomenie, ak jej stojíte v ceste. Keďže je vybavená 3D senzormi,
Dokáže rozpoznať prekážky a asistuje tak našim študentom bez kolízií. Prináša zábavu a podporuje kreatívneho ducha. Okrem hmatateľných noviniek u nás pribudla aj práca so softvérmi Alimenta, Blue Gastro, Horec a MK-Soft, ktoré sú dnes bežne využívané v gastropriemysle a podnikaní, a to od malých prevádzok až po veľké hotelové zariadenia a wellness centrá. To, že naši študenti spoznajú princípy ich fungovania už počas štúdia, je veľkým prínosom nielen pre nich, ale aj pre ich budúcich zamestnávateľov. Modernizáciou školy prostredníctvom nórskeho projektu získavajú žiaci aj učitelia mnoho neoceniteľných zručností. Vďaka príležitosti vidieť dopady prostredia na kvalitu vody, pôdy a rastlín sú žiaci citlivejší na environmentálne otázky. Prácou s novými technológiami sa zlepšuje digitálna gramotnosť našich absolventov, čo je v súčasnosti jedna z kľúčových požiadaviek pracovného trhu. V našej škole veríme, že realizáciou projektu sme inšpiráciou nielen pre podobné vzdelávacie inštitúcie, ale aj pre firmy a podnikateľov a spoločným úsilím sa priblížime k zelenému, konkurencieschopnému a inkluzívnemu Slovensku.